Ahojte všetci, dnes sme si pre vás pripravili taký špeciálny príbeh. Keďže v tejto dobe bol taký špeciálny deň, alebo bude špeciálny deň, Deň Matiek, tak sme sa dnes rozhodli, že natočíme príbeh pre vaše mamy, vašich ockov, pre vaše babičky, deduškov a vaše tety zo zborečku a všetkých, ktorých máte radi a ktorí majú radi vás. Ale myslím si, že môžete počúvať aj vy, lebo raz určite aj vy budete rodičia. Tento príbeh hovorila jedna pani učiteľka, ktorá bola pri zápise prváčikov. Prišlo ku nej jedno dievčatko, ktoré išli prihlásiť rodičia do školy. Dievčatko si sadlo a pani učiteľka jej povedala, aby nakreslilo postavu. So všetkým, čo postava má byť, čo ona uzná za vhodné, aby táto postava mala. A dievčatko začalo kresliť. Pani učiteľka sa tak pozerala na to, čo kreslí a nehovorila nič, ale bolo jej to divné. Viete prečo? Pretože toto dievčatko začalo kresliť krásne šaty. Na tých šatách boli volániky, boli koráliky. Všetko možné, čo na šatách môže byť, ale nebola tam žiadna postava. Chcela ju aj upozorniť, pretože pani učiteľka videla už všelijak kresliť postavy od hlavy, od nôh, od rúk, ale nikdy nevidela kresliť postavu od šiat. Ale nechala to tak a pozerala, čo z toho bude. A zrazu dievčatko položilo ceruzu a papier a pozeralo sa na pani učiteľku a tak sprisahanecky jej povedala. Vieš, dnes nám v škôlke povedali, že šaty robia človeka. Pani učiteľka sa na ňu pozrela, prikývla, ale dievčatko pokračovalo po krátkej pauze ďalej. Ale ja si to nemyslím. A pani učiteľka sa pozrela a vravia, prečo? Veď človeka predsa robia rodičia. A usmiala sa dievčinka. Pani učiteľka sa prekvapene pozrela, čo z tohoto rozhovoru bude. Čo toto dievčatko myslelo, že predsa rodičia robia človeka, ale dievčatko po pauzičke pokračovalo. No veď vieš, rodičia ti dávajú lásku, hovoria ti, ako sa máš správať, všetko ťa učia, starajú sa o teba. Pani učiteľka pochopila, čo chce povedať. A skôr ako niečo povedala ďalšie, tak dievčatko nakreslilo s červenou pastelkou na papier srdiečko, podalo ho pani učiteľke a povedala, tu máš aj toto, keby si to náhodou potrebovala. Pani učiteľka si papier zobrala, s dievčatkom sa rozlúčila a uvedomila si dve veľké veci. Prvá pravda, že šaty naozaj nerobia človeka, ale človeka, tým aký je, robia rodičia. A druhá veľká pravda, že vždy by sme mali mať v zálohe takéto srdiečko, keby niečo. Milí rodičia, milí starí rodičia, ujovia a tety, toto bol náš darček pre vás. Ako poďakovanie za to, že z detí robíte dobrých ľudí. A nielen z tých svojich detí, ale zo všetkých detí, ktoré stretnete vo zbore a máte ich radi. Ďakujeme vám. Ahoj! Viete, milí kamaráti, ja by som vám chcela povedať pár faktov z ríše zvierat. Viete o tom, že na každého človeka pripadá 1 000 000 mravcov? A viete o tom, že mravce sú slušnejšie ako ľudia? Lebo mravce sa zdravia vždy úklonom. No a posledný fakt, ktorý vám dneska asi poviem, bude, že mravce chovajú vožky. My chováme psíka a matičku. Ale mravce chovajú vožky. Viete prečo? Lebo vožky vylúčujú zo seba šťavičku, ktorú mravce jedí. Takže, ja by som vám chcela povedať, vy ostaňte pri svojich zvieratkách a vožky nechajte mravce. Ahoj!